Takže. Takto nám oznámil druhú časť projektu Loď Chobotnica. Tentoraz sme mali postaviť pekný dom. Princezná sa rozhodla, že tentoraz to bude ona, kto ho postaví. Postupovala presne podľa pravidel umenia a dodala ešte jeden panel s nápisom. Bol to taký drobučký detail. Na nápise bolo: zombie smrdia. Hrozne. Vrátili sme sa na hradby. Rovnako ako minulé zombie prišli, aby dom preskúmali. Jedna zombie prečítala nápis, čo si zamrmlala a kopla do panela. Potom znova niečo zamrmlala a ostatné zombie vyliezli z lesa. Nezdá sa mi, že by nás videli, zamumlal Max. Mal pravdu. Schovali sme sa, ale aj tak nás bola dobrá stovka. Aspoň jeden z nich by si predsa musel všimnúť, že po nich pokukujeme. Musia byť skoro slepí, prehodil som. Možno je to tým slnkom. To by sme mohli využiť, dodal rezeň a pokýval hlavou. Možno projekt Loď Chobotnica predsa len nebol až taký zlý nápad. Dnes sme sa toho o moboch veľa naučili. Práve teraz sa rozprávali tým svojim podivným hrdielnym jazykom. Potom sa pustili do domčeka. Jedna zombia si vzala na starosť dupanie po všetkých kvetinách. Ničila jednu za druhou. Iná zombia sa dokonca pokúsila kvet zjesť. A ako keby to nestačilo, prihnal sa creeper a celé to vyhodil do povetria. Nezostalo vôbec nič. Len čo sa moby vrátili, odkiaľ prišli, pripojil sa k nám Pierce. Dobre, to by na dnešok stačilo. Myslím, že sme urobili naozajstný pokrok, čo sa týka porozumenia nepriateľovi. Zdvihol som sa. Počkajte, pane, chcel by som skúsiť ešte niečo iné. Chcem sa tam vrátiť. Začul som výkriky. Dokonca aj Brio vyzeral prekvapene. Čo máš na mysli, Minus? Ťažko sa to vysvetľuje. Myslíte, že by som mohol dostať kôpku obsidiánu? Keď Pierce začul slovo obsidián, rozčúlil sa. Obsidián? Už som sa psychicky pripravoval na nálož 200 kľukov, možno aj 300. Brio ho však zarazil. Chytil Piercea pod pazuchu a spoločne sa vzdialili. Ahoj, stará. Diskutovali strašne dlho. Pierce živo gestikuloval. Očividne mal pocit, že použiť na tento projekt obsidián by bol učebnicový príklad plytvania. Keď sa vrátili, Brio povedal: zostáva nám jedna jediná kôpka obsidiánu. Všetko ostatné zobral Urf. Určite na to máš dobrý dôvod? Áno, tým som si bol istý. 100% istý? Áno, 100% istý. Naozaj si tak veľmi istý? Použiješ ho rozumne? Som si veľmi istý. Nech sa premením na Ender bábätko, ak to nie je pravda. A použijem ho naozaj rozumne. Dobre, súhlasím, tu je. Neprebehlo to úplne doslova takto, no chcel som ukázať, akí neskutočne opatrní a ustaraní boli. Ako veľmi boli ustaraní, predstavte si nasledujúcu scénu. Brio a Pierce si vymenili ustarané pohľady, začarované ustaranosťou úrovne 7. Takže Brio mi odovzdal kôpku obsidiánu. Vlastne za túto myšlienku vďačím všetkým tým trubirohom, čo majú na svedomí všetky tie hlúposti pri oprave budov v dedine. Rýchlo som sa vrátil von, pripravený začať so stavbou domu číslo 3. Viem, že som stratil veľa času s historkami o hubokravách, o ustaranosti a o kamošovi, ktorý vám upečie koláč. Mám 12 rokov, hej? Mám hlavu v oblakoch. Dôležité je to, že mám v úmysle postaviť dom z obsidiánu. Kompletne. Vlastne to nebude tak úplne dom, ale skôr ani neviem, ako to mám nazvať. Kocka. Bola to kocka s rozmermi 5x5 blokov. Ohromná kocka z obsidiánu, bez dverí, bez okien, bez všetkého. Odolala by výbuchom creeperov, TNT aj všetkých nástrojov. Okrem tých diamantových. Spomínate si na horu Boom, horu vytvorenú z TNT? Tak takáto kocka by hore Boom odolala. Len si to predstavte. Tá kocka je absolútne geniálna. Navyše je ultra tajomná. Moby ju nemôžu žiadnym spôsobom zničiť. A zdá iba, ak by mali diamantové krompáče. Zombie vyliezli tretíkrát. Tentoraz naozaj prekvapené. A pustili sa do kocky. Do kocky kopali a tlkli do nej kamennými krompáčmi. Traja creepery vybuchli dokonca tesne vedľa nej.
Keď sa dym rozplynul, tá kocka tam stála bez jediného škrabanca, ako keby sa posmievala ich úsiliu. Zombi potom zahodili svoje krompáče a rýchlo sa vrátili späť do lesa. Mali strach. Zaujímavé, prehodil Max. Strach z neznámeho je možno ten najväčší zo všetkých. Niekde som to čítal. Rezeň mi poklepal na plece. Fakt super, kámo. Strávia tým celé dni, čo znamená, že si môžeme trochu oddychnúť. Mám v pláne uvariť veľa vecí. Pierce veľmi nevedel, čo si o tom má myslieť. Stál na pokraji hradieb a pozoroval kocku. Škrapkal si bradu a niečo si rozprával sám